No já vás zdravím u dalšího videa. Dneska je tu s vámi nejstarší brat. A ideme si zahrať Brookhaven. Jdeme na to. A nezabudnite dať odber, like a zvončík, hej? Jasné? Bude to 4-minútové video, nebude dlhšie, lebo sú tu Rusi. Takže u nás na Slovensku nie sú Rusi, len v Robloxe. Prska mi stolička. A ideme si zahrať. Aké auto? Čo? Aké? To dám oťahovku autovo. Nie. Ja dám si oťahovku. Či? Nechám si ju. Nezabúdajte, bude dneska aj short. Hej. Dáme si tento napríklad. Dáme si inakšie auto, dáme si tento. Dobre. Kde sú krabice? Máme si krabice. Box. Je to box. Koňa si dám asi tiež. Prečo nie? Dobre. Už ho mám. Toto dáme. To sú tie extrémne palivé. Prečítaj si extrémne. Hej, mňa to štípalo. 2 a skoro som tam umrel. A chceš mať mentol a chceš sa dochnúť tak kľudne. Nasťahujeme krabice. Modrá. Čo? Že to je modrá. Je to extrém štiplo. Nie, to som chcel. A ideme
Dávaj boxíky. Nice. Jsi už tu? Nie, klupiči. Čau. Jeden, druhý, čau. Bunny, you're so funny. Čo? Smejte sa. Kurník. Dobre, mám to plné. Sme to odvíť na poštu. Vezieme to na poštu. A všetko ma svrbí z toho lesu. Inak dneska som vám chcel natočiť video z lesa a z bicyklov, len nemám ešte od kamaráta tú na hlavu. Ten držiak. Ako budem už mať od zajtra, tak natočíme bajky, hej. Tvoríme braníčku, nakakáme Aníčku. Žiaľko, ja tak chcem hrať. Ty čo? Vidíš ma? Je to si ty? No. Jasné. Tak boj, tak. Jasné. Vidíš, čo mám s hlavou? Kámo, natáčame to už na 7 minút. Čo? Už dlho dáko. Dobre, ja sa s vami asi rozlúčim, lebo YouTube mi už nedovolí natáčať akože dlhšie videa, tak sa s vami rozlúčim. Čau.